demikát? Nepoznám. A si naochutnal niekedy brinzovú polievku? Vôbec nikdy. Je to klasická brinzová polievka, ale každý robí na tisíc spôsobov. Myslím, že Silvia môže ošúpať zemiak. Nastruhať zemiak. Ja som sa tak tešil, že ak ešte kuchár nemusí šúpať a ty mi to tak strúhať. Miško, nechcem byť teraz to, viem, že si dosúťažil, prehral si, ale niečo sa ti tam páli. Staré dobré recepty po novom v kulinárskej show Slovensko chutí. Vždy v útorok po Nikto nie je dokonalý na Jednotke.